Predstavte si, že vám niekto vezme z peňaženky 100 eur. Asi by ste boli naštvaní a okamžite to riešili. Štát každému z nás vezme tento rok 4704 eur. Tak prečo nikoho nezaujíma, čo sa s týmito peniazmi deje? Portál Cena štátu SK už niekoľko rokov monitoruje verejné výdavky a upozorňuje na plytvanie s financiami. Dozviete sa tu, koľko vás stojí Slovensko. Zaujímavé čísla. Ľudí však viac zaujímajú kauzy, preto sme jednu vytvorili. Na internete sme zverejnili 3 reklamné spoty, ktoré hovorili o tom, čo majú ľudia robiť, aby Slovensko bolo bohatšie. Máte málo priateľov? Šteká na vás manželka alebo deti? Kúpte si psa! Pes je radosť, pes je zábava. Pes je skrátka najlepší priateľ človeka. Každý z vás by mal mať aspoň jedného psa. Kúpte si psa čo najskôr. Slovensko bude bohatšie. Nechce sa vám chodiť pešo? Nemáte radi bicykel? Jazdite autom. Auto je sloboda. Auto je rýchlosť. Auto je nekonečne veľa zážitkov. Na značke nezáleží. Stačí, že tankuje benzín alebo naftu. Každý z vás by mal pravidelne jazdiť autom. Úplne každý. Vozte sa čo najviac. Slovensko bude bohatšie. Túžite po niečom jedinečnom? Chcete si dopriať len to najlepšie? Chcete si dopriať? Kúpte si fľašu značkového alkoholu alebo cigarety. Nemusíte piť ani fajčiť. Samotný nákup vám dá pocit výnimočnosti. Každý z vás si to zaslúži. Kúpte si kvalitný alkohol a cigarety ešte dnes. Slovensko bude bohatšie. Táto absurdná kampaň mnohých ľudí vyburcovala. Za niekoľko dní nazbierali videá takmer 200 tisíc pozretí, tisíce ironických komentárov a stovky nových tipov pre bohatšie Slovensko. Ľudia chceli vedieť, či je tento nezmysel naozaj platený z našich daní. Projekt Cena štátu SK im dal odpoveď. Novinárov sme pozvali na tlačovku a odhalili pozadie kampane. Nebol za ňou štát, ale Cena štátu SK. Veď Slovensko je bohatšie iba z našich daní, preto je dôležité sa zaujímať o to, ako ich štát využíva. Z 3 internetových videí sa zrazu stala téma všetkých významných médií. Novinári túto kampaň dokonca porovnávali so štátnymi reklamami za 100 tisíc eur. Tá naša stála celkovo iba 5340 eur a vygenerovala mediálnu hodnotu viac než 64 tisíc eur. Mediálny zásah bol takmer 1 200 000 dospelých ľudí a portál Cena štátu SK dosiahol rekordnú návštevnosť. Aj vďaka tejto kampani a projektu Cena štátu SK je Slovensko bohatšie. Aspoň informačne.